Tri znamenia, že ťa v blízkej dobe čaká úplne nový život, o ktorom si vždy sníval. Pred úsmitom býva vždy najväčšia tma. Preto chaos, ktorý teraz možno zažívaš, je práve znamenie veľkej zmeny. Ak zažívaš teraz náročné situácie, je to presne preto, aby si sa prebudil. Prvé znamenie, nejasnosť a absolútne netušíš, čo ťa čaká. Možno sa ti všetko v tvojom živote rozpadá. Vzťahy, práca, spolupráce, podnikanie, nečakané problémy, nečakané konce a vyhrotené emócie. Tento proces sa deje preto, aby ťa očistil od všetkého, čo už do tvojho nového života nepatrí. Stará realita sa musí rozpadnúť, aby mohol vzniknúť nový život. Takže nebráň sa tomu, že niekoho alebo niečo stratíš, pretože ťa čaká vždy niečo lepšie. Druhé znamenie. Ľudia, s ktorými si roky rozumel, úplne jednoducho odchádzajú z tvojho života a ty nevieš prečo. Je to preto, že tvoja osobnosť rastie a už si jednoducho nerozumiete a nemôžete pokračovať do tvojho nového života. Tretie znamenie. Silný vnútorný pocit zmeny a potreba ísť do akcie. Je to niečo tak silné, že to nevieš opísať slovami. Je to doslova obrovská vnútorná sila, ktorá ťa tlačí do rozhodnutí a do toho, aby si naozaj konal. To nie je tvoja netrpezlivosť. Robíš veci, ktoré si predtým nechcel robiť, alebo si mal pred nimi strach a napriek tomu ideš do toho. Toto je tvoje čisté spojenie s tým, kým si vždy bol. To spojenie je tak silné, že už sa to nedá ignorovať. Ak zažívaš niečo podobné, nebráň sa tomuto procesu a nebojuj s ním. Pretože toto je tvoja obrovská životná premena a deje sa to, pretože ťa čaká nový život. Ak ťa zaujíma podobný obsah, komentuj slovo zmena, daj like a ulož si toto video.